Takže čaute, ja vás vítam v tomto videu, moje meno je Ironball a toto video bude zo hry Robocraft a je tu so mnou Ninja, alias Trpoma. Čaves, ale inak sa volám Trpoma. Ja som ťa nazval. To nevadí, to nevadí. Takže teda toto video nahrávame od obidvaja. To je môj Java robot. Toto je môj Java robot. Und this. Ako... Ja som už trošku celkom dosť pokročilý, čo som mohol povedať. Mám skoro vyskúmaný celý týždeň. Ja by som bol aj na tie 9. ale sa mi... Už by si bola 10. Ale sa mi jeden žravec hackol na účet, takže som musel ísť od... Moment, tak neopažem. Proste od jednotky až úplne. Tak sa mi podarilo nahrať tieto nohy, tieto medic guny a preto mám toho robota z bielých, skoro celého z bielých blokov. No nič, tak môžeme ísť? To jeho nevidíte, takže... spýtam sa ťa, či budem mať farebné meno, hej? Lebo ja to nevidím. Akože už som na to prišiel, ako mať ako písať do chatu farebne, hej? Tak dúfam, že budem mať aj meno. Ja ti to potom po videu ukážem. Po tom, čo to nahráme. 10. No, tak na ňom to mám, no. Na tom name. Tak uvidíme, ako máme tu, že to pôjde. Dúfam, že to... Vidíš to? No. Čo tam mám? Nič. No, more, čo tam mám povedz? No nič. No proste to máš bielý. F 00 Slovakia player. Tak neviem, jak to spraviť, ale do chatu viem, ako sa to píše, ale Semok Kurňa, jak to spraviť? Kurňa. No nič, takže dúfam, že mi dá pôjdem na nejaké priateľné FPS-ka. Vo kapse mám maximálne 40, hra mi ide 30. What the fuck, to čo? Ja? Pospíš. Ale vo frapse si poviem nastaviť maximálne 30 FPS-ok. Ide mi to na takých 20. Mám jednu otázku. Aký mám child? 9. Yeah. Nie, 8. Gej. Shit. No nič, keď ideme, dobre, takže ja vám tu zavázať nebudem, takže ja berem, ja berem tvoje mod Spidermana. No dobre, tak ja s tebou idem, lebo mňa budeš healovať teda dosť. Super, veľa. Cheaties. Ja sa otočím. Asi sa budem musieť dať už ďalšie tieto skákacie neznesví. Aké to ide aj s jedným, ale bolo by prečo sú tam dať ďalšie jeden. Ja to môžem mať iba 4 nohy. Som na to len 6 postavený z takých slabých bokov, že sa viete, čo môžem ísť. Napríklad tento typak má tu šal 9. Ja to vždy milujem. A akože... Kokos to sa ani kerovať skoro nedá. Kamo, ja už by som šiel na spam na náš. Nejak tak sa mi to zdá, že pôjdeme na náš spam. Tak, ideš prvý, lebo ja... To vyhráme, super. To vyhráme, ak stane náš... Takže bereme to skrz ten open. Už sú traja. Shit. Začni medikovať, kámo, lebo súdajú ma za pár šupov. A retatu tam. Aha, dobre, tak retatu dám ti. Ja ti to dám idem označiť. Sú tam dvaja. Jeden má šajot 10 a druhý má šajot 5. OK, idem do týchto. Shitis, bum, shitis, ty krása. Aha, dobre, tak tam nie sú dvaja. To si až teraz všimol, že ich tam je viac. Počkaj, to tu idem. Super, kvôli mne sme vyhrali. Hej? OK, jo. Tak lebo som ich tam trošku takže trošku fail. Hej. No. Takže ja som zarobil 5 hviezdiček. Ja som zarobil... What the fuck? Nemáš dačo na niečom týre? Jo, 6. Dobre. Nie je to silné, ale je to. No dobre, takže ja si tam toto stať to. Sem. A môžeme ísť. Napaď. OK.
Ja už som ďalší level. 50, už som 51. Niekto má si to spomína. Či dvojka. Taká mňa. Hej, myslíš? Neviem. Lietajúca ves. To je asi najlogickejší názov, aký si mohol myslieť. Ja viem. Jo, ja to mám... Čakaj, ja tam mám, že lietajúca vec a on tam, že headshot. A to proste sme raz boli v bitke, neviem, či to ste bol, ale proste jeden typak, a no proste jeden sa volal, alebo že proste niečo, že doktor ambulancestrov, a ten vedľa neho mal tam, že what the fuck? To bola taká halus. Aha, ja som tento pastič. A trošku vylepšenie vidíš, už tam mám 5 blokov žltých. A vidíš, ako zlieta, kámo, to ide super, to ide ako nič. No že ja idem teda na stred, keď ti poviem, že máš tu tvoju rozhľadatujú. Kámo, jak sa mám otočiť pre Krista, nejak to nejde. Jo, už to ide. Shitis. Fú. Keby ma trafili, tak by som šiel k tebe. Jo, zajtra tých trafím. Kokso, kámo, toto sa nedá skoro ani tvoje ovládať. Ono to proste, ono to má strašne citlivé to, akože, takže, no proste, to bočenie. Ty koňo. No tak, toto bola tesnotka, to som skoro dostal. Kámo, jak som zostal, to jak vyzerám. Už je dole, už je dole. Ja viem. Vieš, nevidím to. Aha, dobre, tak už som dole aj ja. Reuganer, teda bože. Reuganer. Nevadí. Keby som dal toto sedadlo semok, tak už by bolo po mne miliónkrát. Keďže som ho dal sem, tak je po mne iba 100 krát. S tebou sa mi nedarí. S tebou nebaví svet. No vidíš. To fakt. Ja tak nemáme znova. Zranil si ma. Alebo zradil. Vieš čo, toto ja teraz urobím takú nečakanú paličku a idem si do kapsu nastaviť maximálne 30 FPS. Ok, takže hneď sme tu. Takže už sme späť. Obidvaja s natáčaním. Takže môžeme ísť. Nejdeme do boss. Myslíš, že je tam niečo, čo žijem? Tak možno niečo dostaneš. No, tak si to napíš. Tak skúsme. A ty musíš zobrať tú desinu, ja nemôžem. Ja viem. Počkaj. Skúsim, či to nepôjde. Keby to šlo, tak to by som bol. Potom to ešte môžeme typové raz asi dvochta. Shitis. Čakaj, kto je v platúne? Ja? Ty. Vieš čo, takže takto zložme a ty pozor mňa. No, ja už som bol, vieš. Aha, tak preto mi to asi nevie. No než tak poďme bez tu všetko ideme. Skúsme. Enter. Exit. Počkaj. White. A možno u mňa bude v pozadí nejaká hudba. Uvidím, a sa mi bude editovať. Tak toto vymažem. Ešte získa. Ja aj vlastne budem. Počkaj. Nie to bude. Tak, išiel si do bezbato? No. Hej, dobre. Už idem. Okay. Tak hoď. Mne tu píše, dobre, takže uvidíme, že či nás to dá do boss, ale malo by. Tebe to píše dobre. Mne to píše, že joinujem bossa. Tebe? Však ako do 10 joinujem, tak ale podľa veliteľa ideme, takže. Takže ideme do boss. Lebo vlastne to môžeme robiť, takže nás bude túto, ktorý tu má veliteľ, pôjdeme tak. A potom pôjdeme a zase pôjdeme tak. No keď nás tu joinia, tak to bude chvíľku trvať. Jo no. Lebo štvorík je dosť málo. Tak ti poviem. Vieš čo, ja dám, ešte tu počkáme takých 10 sekúnd cca a stopneme nahrávanie, aby ste tu nemuseli čumiť do blba. No. 4, 3, 2, 1 a nečakaj z tých. Okej, už si dal. Takže už sme späť. Ja ti poviem, že úplne hneď tu odhebnem, lebo mne dajú ty odhrany a s tým.
Počkaj, ty sa stále tam spánuješ. Běž Foreste! Ty krása už ma hýlila. Ty kokos! Ty ti dávajú. Ty sú ale silný, ty vole. Veď sú to 4, kurňa. A kto si od nich chcel? Dobre. Dávam 5 kg. Maximálne. Dávam 5 kg. What the heck, ty už si dole? Lebo má nejaká vec, ktorá asi má napodobňovať tú apachu. Shit. Ty vole, už som bez diel, kámo. Ja som nezabil ani jedného, kámo. Ty krása! To jak? Ako? To ako, ty koksa. What the fuck? Ten tam má 4 hoverblady, jedno dielo, jeden blok a jedno pilot save. What the fuck? Jak to sú? Ty vole, dostal som 7000 za nič. A ja 600. Ďalšie bočky. Ty vole. Wow. Tak idem týmto, no. Are you ready for this? Nope. Okay. Počkaj, pozri do chatu. Čum, čum. Ja mám jednu počuť settings, zapnúť. No? Čum do chatu. Diváci to budú vidieť, ako píšem červeno. No. No, nie červeno, ale... A kam to píšeš? Však do chatu. A kam? Do platúny? Však do global. Kone kryptu, čede lobby neutral 34. Vidíš tam niečo? No. Čo? Tak napíš do platúny. Ja dobrý trover. Ty krása, ty už si to určite videl. No. Java oranžové, nie. Ne, to je zelené, také nejaké, počkaj, ešte to je... To mám žluté. Ešte mám jedno, počkaj. Ak sa nepotiem pár biale, to je už dokonca. Teďko ma kto dám dobre, tak bude červeno. Jo. Tak už ideme? Jo. Tak už máme. No nič, ja si budem stíhať tieto časy, takže... Čakaj, nestih. Hej. Čak nás to joine hneď. To tak budem to pokračovať. To si zase nemusel stopiť na 5 sekúnd. Máme 20 sekúnd. No, vidíš. No. Takže čakáme sme okolo 30 sekúnd. Slender Nasa. Počkaj, oproti tebe je čo? Robo 1 a ty LOL. Ty jak? No, ja som LOL, on je Robo. LOL, oproti mne je Train Fever. Oproti tebe. P, V, H, 1, 1, 4, 5, niečo. Dobre, no. Ja som už tú ďalšiu nohu asi postavím ten môj štýl robota. To máš. Budem síce 8 tier, ale chceš vidieť môj Java toto? Toto Java? No. Ukážem ti to potom. Jo. Že ešte teda potrebujem kúpiť jednu nohu a už teda budem môcť postaviť to, čo vlastne chcem. No, a tak. Prečo tvoje meno vošlo do zeme? Čo? Čo? Guličku, čo máš pri mene, že si plasma gunner, bola niekde henty vole v zemi. What the fuck? What the fuck, man? What the fuck? To je tiež úplne to zadetá hudba, že what the fuck, Stain. Ja to keď som počul, som sa šel dostrať. Hej? Jo, to je super, že... No proste to, tá hudba, čo si teraz hral, tak potom to je super. Keď tak si dať do YouTube do Fox. Hej? Tak sa to volá. Ono sa to volá, že The Fox. Aha, je to dobré, že či čo? No proste to tá, aha. To je proste mega uber. Vata, to má čo za drevo? To si vlastne prdel. Čo za drevo? Totálny paskvil. Mi sa povedal paskvis.
Šutis. Tu máš. Ten je to dobre poriešil. Tu máš! Bum. Dobre, poďme. A tu máš. Ani toto není špatné. Ty krása, Asi viem, čo si idem stavať za robota. To máš 1% mu zostalo. Oh god. No toho nemôžem zabiť. Vieš čo, máme toho hľadák už nič, lebo už je to... to dalo ako tie krydla. Jo. No nič, takže jednak zgem. OK. A Ja. ja si počkam na to, akože fakt to bol, to je skvelý ten typ robota, čo ja si chcem postaviť. No nič, čakaj z tých. Ja teďka budem nahrávať, ale počkať, čo som tu... Aha, to som chcel. Diváci to už videli, čo som si vtedy tam postaval. Nie. Teda moji. Počkať, toto je zadok, hej. Takže... A keď si sa náhodou čudoval, že čo sa tu u mňa cvaka, tak tu sa hrám s mojím Javan zapalovačom. No, on má všetky veci Java. Takže... Mám aj dokonca Javu na Minecraft. Takto. Presne. Teraz neviem, či to dávam dobre. Ale nejak to je dobre. Myslím. Asi. Ja. Neviem, či to je dobre. No. Teďkom. Čo tomu zavadzia? Jasne. To nebolo špatné, to čo tam mal postavený ten typek. Neviem, ešte si neviem postaviť. Epis. Ne. Hier. Und. Čakať. Nein. Takže hier. Und. Hier. Nein. Takis. Je to síce osmička, ale vyzerá to teda halúzne. Čo si tam dal tie černé bloky, či čo? No, však uvidíš. Z mojej lietajúca vec vznikne lietajúco spider vec. To je dôvod, čo tam čudal. Uvidíš. Že ideme proti smyčkám a mohli tu dvoma si postavili nejakú totálnu pasku, tomu je tam dal asi tie nohy. Však uvidíš. Sa bojím. Už sa bojíš, že? Už sa nebojím, ja sa obávam. Počkaj, kde si? Kde seš? Hej? What the fuck? You are here! Kúkaj na toto. Tuto mapu ja môžem, lebo akože na tých snažných mapách mám akože najväčšie lagy. Tak chodí to, ide to. A čo to má ti vôbec robiť? Tancovať? Ale moje je tancovať. Počkaj, tam je nejaké lietadlo. Bum. Netrafil som sa. Ale ty kontuješ si? To si teraz všim. Ja som ho skoro trafil. Dobre, ani ho sundajú a bežím vyhvítam do toho žravca. Oh god, stoj už. Nein. Ona by ten žravec nešiel po mne. Ty nebudeš ty medic. Ja medic, ty noob medic. Ja gute. Ano, ty kráso. Ty krávo. Dobre, asi je po mne. No, ty koňo. Ach ja. Mal by som si dať trošku lepšie tie diela. Je po mne. Hej, stále máš 100%. Ja viem, ale už na mňa tebe mieria. Ako o 100 000 km rýchlejšie. Jo, už je po mne. Toto je také dobré, že... Medic! Keď sa otočí naopak, furt je rovnako. Keď sa otočí naopak, furt je rovnako. Medic. Shoot this.
No. Jak sa Veď tu je ti postrá tá noha, ja nenávidím tie nohy v jednej veci. Oni sa musia v kuse hýbať, takže ak sa tak chytím, skočím a držím mezerník, aby tá noha nefungovala. Ty vole, ona funguje, to sa děláš prdel. Nefunguje noha. A prečo by ti nefungovala? No a vy má to ty vole v kuse, no konec dobe, už mám aj tú nohu. No, ešte mi tu ty vole teraz chýbalo, aby ma tu odrazil z spolu mapy. 2% mi dali. Shit, to je kritický stav. To je kritický stav normálne. Aha, už je po mne. Super. Aj po mne. Toto bola o ničom. Úplne sme mali noob team. Tá, všetci boli noob. Tak ale vieš, 8 sme boli noob. No, po niektorých. Tisícku, tyjo kámo, ja som na tým 6 na toho kaká. Však more ešte raz pôjdem na tier 8. Alebo na tier 10. No nič. No poď. IDN class finisher a ty lol. What? A to čo je? Pasti. Počkaj. Lol. Super YOLO service bot. healer. Wow, YOLO bot. Teda akože YOLO bot. Keďže ja bez vymyslel. Ja sa zabudol, že nemám nohy. To je, jak som dopadol pre Krista. Radšej sa To máš. Help me. Tu máš dvojité Včko. Hej, ja viem. Aha jo, ty si bol vlastne naopak, čak. No zapichnutý som bol v zemi. Na túto mapku sa hodí Len regenerácia. toto moment, ja nedám do pozadia hudbu, veď tu hrám hudba z tejto hry. Hej. Ja ju nemám zapnutú. Ja ju Ja asi... ju zapnutú nemám. Ne. Už u noha máme vďačne 9, to dám puč. To som nedomyslel teraz. Ja som si vypol všetky zvuky. A tam máš zapnuté aj zvuky v hre, tak ťa asi tak nebudú počuť. No vlastne jo, asi mi tá hra, no dobre, ja som dole. Ty voho, posratý pua. Tu máš regener! Šipíš. Čo sa neviem trafiť. Tu máš. Ty vole, kamu, tu sa Ešte nedá. jedna Tu sa mňa lietadla ma dajú ty vole na jednu budú ránu. Jeez, ešte jedna. Ma už nebaví, kamu. Ešte žiješ? Ja. A som dávam regenera. Kámo, keby neskočil, tak je po ňom. Tebe tam chýba, či tam nemáš tú jednu, jak sa to volá? Čo? No vieš, to máme krydlo. To ti chýba, či ho tam schválne nemáš? Vzadu hore by malo byť. Do hora. Nemám. No, tam možno máš. Tak potom neviem, čo sa má pýtaš. Bum. Je pís, konečne. Ty kráso, konečne som mal. Ty všetci sú na... Všetci sú na nič. Všetci sú proste... Je už po nich. Ja si vedel tie nohy aj tie medic Všetci sú guny a nejak postavím poškodení. si dačo, čo máš ty. Ja To to ešte existujem. 8% má. No už zgegni. Konečne. Kde je ten Ja posledný? idem predať tie medic guny a toto a idem si porobiť to také dačo, čo máš ty. Hej. To som sa inšpiroval, už som ako vravel tým divákom, z toho shopu a tak. Ty vole, ten čo má za letadlo. Oh god. Jo, on je na našom spawne, takže už som sa ani nemusel ísť, lebo bude. Jo, on má 100%, no tak to na ňo idem. Prečo nemôžem mať 4 kg? Jo, ja mám 89% teďkom. To máš. Ja mám všetky krídla. Nie, takto ti tam, takto potom tam spálňa s nemáš. Tak asi hej. Keď som si ho tam ja nedával, tak asi hej. Aby to proste vyzeralo dobre, no. A ja mám asi najlepšie kydlo osmičkové sa mi zdá. Jo.
Ale tie sa nedám, lebo tie budú podľa mňa drahé, jak prasatečko. To asi moc krát. A mne pardon, počte. Oh Som na našim god. okmi. Dobre. Shit. Ty vole, no to neviem, čo ho zabijeme aj. Kráso! Bum. A Oh god. žiť. Tu máš! Yeah! To bolo však inak. Ty kill. Jo. Super. Yeah. Oplatilo sa mi sa. Tak to musím doložiť. A, než máme. To žijeme teda doložiť teraz ďalými blokmi. To 26 hviezdičiek. Semka. Bota. A prečo ti vole za každým dám namiesto Qčka Cčko? To už netuším. To už musíš ty vedieť. To už ty musíš vedieť. Teď... Ja neviem už. Ja už mi treba vyskúmať už len tento elektroplate, tieto dva bloky, ale tie mi netreba. A tento ruder. No jo. No tie dva bloky už by som v podstate mohol vyskúmať, ale nechcem. Chcem ísť teraz na elektroplate. To je čo? 4... 10 000. Tak to je 2 000. Tak to má aký šát? 33 000. Fú. Wow. Ešte som si zarobil. Snažíme sa teda kúpiť tieto krídovka. Hop, hop. Čo som chcel? This. Ešte som 4. Peškovi. A ešte zo pár pohodných diel. Ja neviem. Ty máš aké healgamy teraz? Žiadne. T6? Žiadne. Však Lamore teraz pred chvíľou, čo si mal v battle, tak si mal ako Hej, T6? no, to je T6-kové. OK, takže ty si pokúpim. A, ne. Musíme na niečo šetriť, ale na čo? Aj toto je 8. Keby som s tým šiel. Proste toto mám 6, 6 lomené 7 lomené 8. Toto je lomené. Toto je 8 lomené 7 lomené 8. Toto je 10 lomené 9 lomené 10. Takže mám od 6 po 10. Teďkom. Voľné. To máš. Si vedel. Ups. Zabudol som kúpiť traktor. Dobre, no tak toto neviem, čo mi to bude asi poháňať. Netuším. Ja som zabudol na to asi úplne najhlavnejšiu vec. Na akú? Na motory. Sem dám asi 5 tých T2-kových, takže či mi to utiahne, no tak to nemám šajnu. To vyzerá. Toto nepôjde, kámo, toto nepôjde. Ja nemám tí vole motory, ja sa na ne sám. No. A malo motorov, no to som neporiešil. Ak sa to pohne, tak som pán, ale tieto motory to neutiahnu. Ty prvo, oni to utiahnu. Tak utiahnu, či nie? Ja utiahnu, ale ja v poslednej dobe nejako moc podceňujem tie úplne základné veci. Tak to letí, ty kokso? Ja si, nie, ja si postavím inakšie lietadlo, s keď mám už dobré skúsenosti. Takže idem to zase rozobrať. Než ja to pauzem, až budem mať postavené dačo v svetu, tak budem stať.
Kámo, toto video bude už aké dlhé. No dobré, takže ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa za chvíľku. Takže som späť. Dobre, nevadí to ani za Krista. Takže ja mojim divákom zatiaľ poviem, čo sa udialo zatedy. Takže spravil som to, že môj škorpík letí trošku, ako tak trošku nad zemou. Ale zasa je to no. Celkom sa mi to pozdáva. Celkom sa mi to páči. Lenže by som mal zase musel dať preč toto dielo, aby som sa mohol obracať. Si dáme toto dielo preč a budem sa môcť obrácať. Hop, hop, hop. Ak neviem, toto sa to bude možné. A teda ak to bude dobre, tak by sme mohli do 5, ale neviem, aký som týral. Dúfam, že som aspoň 5, lebo som si toho nevšimol. Počkaj, 28, hej teda. Takže 28 CPUčo, to by... Ako uľám, tak sa to strašne kýve sa to preto, lebo mám slabý pohon dopredu. Takže ešte 12 blokov, keby som to preč, tak môžem mať dielo to ďalšie. Kôrňa fix. Čakaj, takže tu som dal tie neznáme nové bloky. Skúsim ich dať preč. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! No a budem musieť sa rozlučiť s 2 blokmi. Nejakými. Ktoré to budú... A ja už viem, ktoré. Tieto 2 vpredu, lebo... Toto kámo, to je úplne neovládateľné. Toto nepôjde. Ste mám málo cashov. Ja, to sú tieto 2. Doteraz som to nemal. A v pohode. Lebo by sme dali nejaké inšie. Preč teď... Ale som ty kokso len 4. Čo? A to čo máš postavené? Ani sám neviem. Ani za Boha nevieš. Okay. Takže ja si tu kúpim asi tieto bloky nejaké. Takže 2. To by som potreboval 2. Kámo, toto poletí, tam budem musieť dať ešte nejaké videa. Či čo? Že toto nepoletí. Hej. Ešte tam máme málo trastrov, ale no... Takže toto už mám čierne tiež. Uvidíme, ak to poletí, tak ten mi fúk a potrebujem to zarobiť nejaké prachy, ďakujem viacej trastrov a nejako to vyťahnuť na vyšší sírovo. Aspoň na tú 5 budú. Potrebujem vyťahnuť. Yep. Môžem, to som dala. Super. Mám nejaký zachrypnutý hlas teraz. Neviem prečo. Mne sa to tebe brutálne kýve. Mne sa to kýve zo strany na stranu, a to prečo? La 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 la. To ako nejaká hojdačka, to budem vziať. La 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 la. Takže tieto 2 bloky dám. Neviem kam, ja neviem ako to. Ja to postavím proste úplne tak, ako to má byť. Úplne epicky, hej. Úplne skepticky. Takže... jo. Asi niečo budem musieť dať preč, lebo som 10. Kôrňa fix. Tak asi... Ako by to malo vyzerať? Wow. Nie dobrý. Ešte sem dám túto bostičku na prekazovanie. Je mi to dostalo na aktivu, ako fakt toto video bude brutálne dlhé, preto to video, že ho vôbec vydám. Joj. Čo som to chcel?
Tak to budem editovať do dobre 4 hodiny. Hej? No. Mne sa tak najviac asi tak 2. Čo som zatiaľ mal. To hodinové 10 minút. Toto už ti rozhodne lepšie. Jo no. Takže obidvaja diváci máme 2 obrazovky. Jedna moja, druhá jeho. Takže môžete si pozrieť obidve. Ako to vyzerá. No dobre, takže už budeme môcť jesť. ideš obidva to? No. Ešte koľko? Aký si sír? Takže počkaj, 10, tu som 6. Jo, 4. Ne, tu som, jo, 6. Aha, no ja neviem, ako to vytiahnem. Prečo tu mám biele bloky? Ja to môžem. Ty bože, to je to škola. No nič. Počkaj. Wait. Čakaj, ešte 7, takže nebude. 4. Okay. Idem zo 3, 2, 1. Ok, takže zase som dal strich, ako vždycky. Aby ste nemuseli tak dlho čakať, kým to dojde. No nebolo to dlho. Ja už typujem, že toto video, čo mám nahráte, to bude mať už okolo dobrých 50 giga. Hej? Tenkrát nahráva vo strašne velikánskych súboroch. Ja mám teďkom voľných tých, povedzme 200. Ja som to už pokazil. 150 giga. Asi tak. Keď ešte Ja som to už pokazil. What the fuck? Je to. Čo máš? Ja ani sám neviem, What the áno. fuck? Ale viem, že tam nemám traster do dola, takže... Potom ti ukážem môjho Java Spidera. Idem zabiť tohto. Tio. Presný dosť. A nie, na mňa. Shitis. A je po mne. No ja. Tio, dal som ho. Len teraz potrebujem medika. Ako si potrebujem medika. A mne čo ustrelili? Nope. Teďkom sem, teďkom tam. Vyni sa. Keby sa mi tak dalo ísť do strany nejakej. Keby som mal traster dopredu. By som bol potešený. Ja som okretil trafu toho, na koho som ani nemieril. No, áno. Už tam budem. Už budem dole. Aleluja. Už som tu. Jo, medic prišiel. Záchrana. Bečka, ty si kde? Kurňa fix. Šlo mi ho. Ty máš 89%. Aha. Jo, oni ma otočili, no. Ako inak. Jesus. Je 23 000 som mu dal. Jepis. Bombis. Teďkom ide bombardér. Bum bude. Ako ja som teraz ticho, lebo neviem, že čo by som mal ako také niečo k tomu toho. Joťu! Beč. Jo. Koho si zabil?
prosím ťa. Nejakého Railgunnera. No tak toho som chcel ja. Aj to je už jedno. Jo, 2 kills. Yep. Aj kurňa. Ja mám 2 killy. Kde je ten posledný ozaj? Jeden mob sa vás zakopnú. I must kill Jo, medic! this Gute. posledný player. Kde seš? Jo, tam je. Bum bum teraz bude. Teďka bude bum bum. 3, 2, 1. Bum. A bumbis. Jepis. Nevadí. Ja, kvôli mne víte. Takže mne sa podarilo dať kill, trochu som ich tam hitoval, koľko dostáváky, ale vzhľadom na to, že som tier 4, tak som dostal celkom dosť. 1333. Koľko? 1333. Káľko číslo. Uha, to je dosť málo, ty. Pre Ale mňa, tak to, vieš, že tak vieš, tak ale na už... to, že som tier 4, Tak ale vieš, ja už keď také čísla počujem, tak mne to už je málo dosť. hej, ale že ako mám na to, že aké som tier, je to dosť. Jo. Už mám 6-kové elektroplejty, super. Teďkom ideme na 7-čkové. Ideme si 4. A jak to tady provedem? Ja rozumiem, že to robím takto. To je ešte takto. 2 do hora, 1 do dola, Teďkam ti ukážem ten môj. 1 dopredu. Takže do hora mám, do dola mám, dopredu nejaké 4 tak pridám. Aha, no, tak to mi tam chýba, no, oni mi až nehostavujú. No, takže mám teda do hora, dola, dopredu. Až mohli ísť. Teda, ako to píšeš do toho chatu? Tak ako v Minecrafte, vieš, čo sme zvykli tam dávať to private. Do toho alt gr f g. Ako teda? Tak dáš alt gr f, potom napíšeš niečo bla bla bla. Hej. Ja aj vlastne do toho neho musíš napísať f, alebo dve veľké F-ka napíš a no. A potom 4 nuly a budeš písať červeným ešte to zakončí tým alt gr g. A potom tam niečo napíšeš. alt gr g. Čo ja to dávam hneď to alt gr do či f alebo g. Ja nemusím tlačiť ctrl. Neviem ako ty. Kúkaj na mňa. Kde si? Počkaj, stoj. Ja to tak vyzeráš, čo? Počkaj. Vidíš ma? Ja mám tu brzdiací motor. Už ťa zastavil. Ako keby ťa vypočul. Vidíš ma? Nie. Vidím tu nejakého žralku. No dobre, tak počkaj, teraz si vyskočím. Henok. Hen, idem. Hej. Ten má koľko trastrov tam. What the fuck? To je tam aspoň za 50 trastrov, kámo. Tyjo. Pozor, na scénu ide letající pavouk. Ja som vytol 10 a nedal som mu dole ani 1%. Som mu dal dole 4%. Bum. Tak to si dobrý. To si dá veľa. Kámo. A teraz akurát vyhýbil medic. Shitis. Dúfam, že sa neprevrátim. Lebo ja vlastne mám tam ten prevrácač. Ja vám ich tam idem nasportovať. Jo. Už ich vidíme v 4. Ja vylezím takto tu za spodku, aby to bolo trošku lepšie. Tak to idem z boku. Zabijem toho medika tam. No je to hej, to som ja. Hneď som tu. OK, takže ja to ukončím. Keď dohráme, mňa už budem musieť končiť. Dúfam, že to zabijem.
Tomáš. Krása už. Kvôli mne. A moje blbosti som prehral. A zomrel. Takže ja sa s vami lúčim. Aj Plaťák. Teda mojim divákom sa lúči. Ak sa vôbec bude lúčiť. Takže... Či sa. Vieš, ako ja som tu, vieš, ako zamyslený, ja tu tyle strán do jednej desiatky, ale ten sa nejako, no dobre, ja som dole. Ostrom mi ako ja to zadné krídla. Takže viete, čo máte dať, komentár, like, odber. Takže, čau.